Termín komunálnych volieb je stanovený na 15. novembra. O priazeň Novomešťanov sa bude opäť uchádzať súčasný primátor nášho mesta, inžinier Jozef Trstenský, ktorý bude figurovať ako nezávislý poslanec na kandidátnej listine strany Smer sociálna demokracia. Moje sociálne cítenie a sociálne cítenie strany Smer sa zhodujú, pretože aj strana Smer sa snaží svojim programom naplňať predstavy ľudí, snaží sa pomáhať ľuďom a ja si myslím, že v Novomeste nad Váhom takisto sa snažíme robiť všetko preto, aby tu boli ľudia spokojní. Počas úradu Jozefa Trstenského bolo zrealizovaných množstvo projektov, vďaka ktorým naše mesto dostalo úplne novú a modernú tvár. Máme kompletne zrekonštruované všetky školy, všetky škôlky. Máme prestavané kino na spoločenský dom, máme zrekonštruovaný kultúrny dom. A veľa ďalších. K ním patrí aj zriadenie pre 92 seniorov, v ktorom prácu nájde 46 ľudí. Bohaté skúsenosti novomestského primátora v komunálnej politike ocenil aj predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja Jaroslav Baška. Okrem toho, že je dlhoročným primátorom tohto mesta, tak je aj predsedom najväčšieho regionálneho združenia miest a obcí Stredné Považie tu na Slovensku. To nás naozaj veľmi teší, že prijal tú našu ponuku a kandiduje na kandidátke politickej strany Smer sociálna demokracia. Strana Smer SD popri podpore Jozefa Trstenského očakáva spoluprácu medzi Trenčianskym krajom, Novým mestom nad Váhom a regionálnym združením miest a obcí Slovenska, najmä pri čerpaní eurofondov. Táto spolupráca nám ponúkne naozaj pre občanov nielen Nového mesta nad Váhom, ale aj pre celý kraj určite zaujímavé projekty, ktoré chceme robiť. Plánované projekty sa týkajú napríklad stredných škôl v našom meste či vybudovania cyklotrás. Súčasného primátora takisto podporuje poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Dušan Bublavý. Ja ani na sekundu som nezaváhal podporovať aj v týchto komunálnych voľbách. Starosta obce Častkovce súčasne apeluje aj na mladú generáciu. Pán primátor Jožko Trstenský si zaslúži aj ich dôveru, lebo jeho zásluhou a kolektívu mestského zastupiteľstva sa dosiahli tie úspechy, ktoré sú tu. Dušan Bublavý vyzdvihol fakt, že primátor popri renovácii mesta nezabudol ani na priaznivcov športu. Pre všetky generácie sú tu vybudované štadióny s umelou trávou, zadrávnené plochy, každá jedna škola alebo sídlisko má multifunkčné ihriska. Jozef Trstenský počas 18-ročného pôsobenia zmenil tvár nášho mesta takmer na nepoznanie a novembrové voľby ukážu, či na vedúcom poste zostane aj ďalšie 4 roky. Juraj Oríšek, Televízia Pohoda.